som ho zbadala, som si povedala, že toho by som v živote nechcela. No. A keď sme sa išli brať, bola som tu, kamarátku volám na svadbu a jej mama mi hovorí, že Hela, preboháša, keď si bola u nás, si vždy hovorila, že by si ho nechcela. Ale ja neviem, či som sa zbláznila, alebo čo sa stalo. Ale tak to malo byť. Mne sa zdá, že tak sme sa voľakedy začali pred kultúrnym domom. No. To išli si sme z kina. akože najviac, tak to mám odité v tej hlave. A potom sme išli, akože oni bývali, také uličky, akože Počupa. A potom sa to tak... Táto kamarátka bola s nami. Teraz sme sa dohodli, že tedy a tedy sa zasnúbíme, ako tak. Ale tak neviem potom u nich, či to tak bolo volá. Prišli k nám aj z jeho mamu, otec ani nie, ale len mama. A akože dali sme si prstienky, spravili sme pohostenie a to bolo také. A teraz pravda, koľko rádi vidíte po tých akože oficiálne, na štadióne, tam. To je len určitá ona, tam sa stískajú, boskávajú, zeberú sa, za rok sa rozvedú. No. Takže... A my, vidíte, toľkoto rokov. 3 deti sme vychovali. My sme nemali deti. My máme len dievčence. Tam sú všetky 3 s nami. My sme akože dosť robili, ale títo manželstva sú uponáhlané. Všetci ponáhľajú. Do školy práda, do roboty, dojde o 5. Šikovno, rýchlo. Oni nemajú taký život, jak máme my. My sme robili, ale boli sme takí vás spoločenskí, takí vás, sme sa stretávali, také zábavnejšie to bolo. A teraz každý sa schováva, múry stavá, aby ma nevideli. Ale aby sa znášali, keď prídu starosti, aby ich spoločné odpúšťali si jeden druhému. Všade príde, jak sa hovorí, že aj dobrá polievka skysne, ale sa dá akože popraviť. A niekedy aj vykypí. Takže veľa tolerancie. Tak, a vedieť si odpúšťať. A si myslím, že manželstvo, že žiť len hen tak naslepo, ja to neuznávam. Si myslím, že môže sa zobrať hoci kedy odísť, ale toto nás tak spája. Láska nehnevaná, nemilovaná. Že keď sa pohnevajú, musíme sa udobrovať. A to udobrovanie bývalo najlepšie. Pravá babka.